Stále nemáš všetko, že? Tu sú tipy na darčeky, s ktorými zaboduješ. Magnetická stavebnica Konetix. Nenadarmo je to populárna moderná hračka pre každé dieťa, kvalitné prevedenie a pevné magnety má Konetix. Magnetiles. Doplnkové sady kompatibilné s Konetixom pre ešte kreatívnejšiu hru. Magnetické knihy. Vďaka priloženým obrázkom a magnetickým dielikom deti skladajú zvieratka, dopravné prostriedky a vlastné príbehy. Spoločenské hry. Aj najmenší sa môžu hrať. Ovocný sad, hádaj kto som a hmataj a nájdi by malo poznať každé dieťa. Knihy pre najmenších. Brána do sveta fantázia príbehov. Naučme deti milovať čítanie už od útleho veku. Kreatívne sady. Poďme spolu tvoriť, malovať, modelovať alebo ušiť zvieratkám teplý kožúšok. Buďme kreatívni, ako deti. Ale to je už posledný. Ty myslíš, že bych měla? Tak já to zkusím. Vždyť to je vak na hračky. Hracia podložka a zároveň praktická pomôcka, aby ste mali šťastné, veselé a upratané. Viac hračiek nájdete na babalac.sk.